je Maťo Hrabovský. Poďme si rovno predstaviť obor aktérov tohto zápasu. Na prvú výhru, 7 rokov, 180 cm, 83,4 kg na váhe. Zo skóre 4-4-1. Do tohoto zápasu nastupuje pod trénermi Jozef Škovčí, Matej Jani. Za ústupčí hrajú Červený, 20 rokov, 190 cm, 82,7 kg na váhe, zo skóre 19-4-1. A teda 19 výher, 4 prehry, 1 remíza. Do tohoto zápasu nastupujeme pod trénerom Martin Milan. Za koho sa ručí Martin? Dámy a páni, šampión svetového váhu váhe do 77 kg,
páčal prvnáde na prvnáde, bol tajná zmona, nemá to ničiš každého, ale to postavíme a hovorí to sa ľubí, tak to mal vyzerať, správny šampión. Povedz mi, čakal si, že prevedeš takýto výkon, alebo mal si vôbec zlávať, že tak sú to niečím ohrozí? Čakal som to takto dopadne? Nie. Je pres arogantný, teraz nebude vôbec. Ale... Dozvedeli sme sa, že idem 8-4, ja chodím v lesene v tepličku. Prvá vec, ktorá ma nastala. Druhá vec. Tá moja 10 zápasov povie, že ja mám viacej, chcel som nejakú výzvu. Akože, neoverím, že som ho nedal na výzvu, ale ešte aj po tých vyjadreniach na internete, tak som sa trošku nastala. To sa tak aj vyzeralo. Nebačte. OK, to sa stáva. Vybavili ste si to na zápase. U nás si teda šampión z TSS-ličke, čo vieme, neporazený vodec na CFT, jeden z top talentov na Slovensku. Povedz mi, čo si ho ďalej, čo ti to očakávať, aké máš plány vedomej, či by si chcel nejaké konkrétne meno, to by si obajovať, alebo už máš plány z Lotofu. Opýtaj sa na toho pána. On má moju budúcnosť v rukách. OK, dúfam, že tiežšie uvidíme to na CFT, že nebudeš obajovať opasom, a že nikto nie sa tým konečne ako poriadnu výzvu. Ešte raz gratulujem Damian Patrick Schreber!